Čaute všetci, dlho sme mali v pláne ísť na strelnicu, vyskúšať si, aké je to strieľať zo zbraní, z reálnych zbraní, nie z airsoftových zbraní. A konečne sme sa k tomu dostali, máme na to čas v Hunters klube. Bude dole link aj v popisku videa. Volal som tam a týpek bol úplne super, bol nadšený, že môžeme prísť, že nám môže poukazovať veci, že si to môžeme vyskúšať. Tak dneska si to ideme spolu s Evženom a spolu s Ľudskou vyskúšať. Aký máš pocit z toho, že ideš strieľať zo zbraní? Bude to prvý ani posledný krát. Ty si už niekedy strieľal? V mojej základnej škole. Ježiš, ty si tekeš. Ľudská. Ja sa nebojím sa. Nebojíš sa? Si statočná? Ideme strieľať najprv od najmenšieho. 22LR. 22LR. Presuneme sa na taký stred. 9 mm Luger. 9 mm Luger. A posledná pištoľ, z ktorej pôjdeme. 44 Magnum. 44 Magnum. Toto sú tie nábojky, aby ste videli, aký rozdiel v nich je. A rozdiel bude určite aj v sile, ktoré tieto zbrane budú mať. Čo hovoríš, Enzo? Je to veľmi zaujímavý zážitok. Keď už si zvykneš na tú zbraň, tak je to fakt fascinujúce. Hej, a bol si prekvapený z prvého výstrelu? Je to až tak nebezpečne príjemné. Wow, kokos, akože to je normálne taký zvláštny adrenalín. Keď vystrelíš tú prvú, tak potom už tie ďalšie idú úplne same od seba. Wow, super. Boj sa. Neboj sa, je to v pohode. Musíš sa hlavne veľmi sústrediť na to, čo robíš. No čo, Ľudská? No, asi zo mňa strelec nebude, ale... No čo? Stačilo, mne už stačilo. Si ho kam postrelil, Ľudská? Však ja si nevzal. Evžen, chcel veru strieľať, tak som zvedavý. Čo je, Evžen? Je to chálom? Čakal som troška väčšiu silu, že viac ťa to hodí, ale aj tak ma to prekvapilo. Ľudská, poď? Nie, ja to... Nestačí to zážitok. Fú. OK, môj rešpekt ku strelným zbraniam sa teraz zvýšil asi tak o 3 percent. To vôbec to je ani sranda. Teda akože je, ale chápete, v rámci možnosti. Na strelnici s dozorom to je sranda. Fú, akože extrém. Toto boli len vlastne prvé 3 zbrane, ktoré sme testovali. Ešte budeme mať ďalšie a potom budeme mať pravdepodobne aj nejaké tie automatické, ale nebudeme môcť strieľať full auto samozrejme, ale semi, takže tu po sebe. Ten revolver bol najväčšia a***, že musím povedať, že dosť som sa zlakol toho prvého výstrelu. Ja som čakal viac, že bude tak. Čakal si viac? Ja som sa nezlakol. Ja som sa... Si myslel, že fakt, že mi to hodí až ruky niekam, lebo sú také revolvery, keď strieľaš, tak všetky ruky dáš do kokota. Ale bolo zaujímavé. Mňa zatiaľ ten Glock bavil, 9. A takto bokom si mal strieľať, jak CJ. Tak. Jak gangsta. Som zvedavý, čo by ti na to povedali, keby tak dáš bokom zbraň. Na až bol. A bolo to super, čo? Áno, Ľudská? Hej. A však ideš ďalej strieľať, nie? Aj z veľkej si vystrel. No tak, z veľkej si musíš vystreliť. Mne stačilo tá 9, čo to bolo 9. To mi úplne stačilo si vystreliť. OK, prvé 3 zbrane máme za sebou. Čo ďalej ideme skúšať? To českého výrobcu CZ Scorpion Evo 3. Je to vlastne v kalibri 9 mm Luger. OK. Hovoril som, že budem strieľať na hlavu, dostal do zubov a ostatné dostal na brucho. Potom, aby sme si vyskúšali aj niečo športové, na športovú streľbu vyslovene určená zbraň, tiež z českej zbrojovky a je to vlastne CZ Shadow 2. Na 10 metrov hlavu, dobre. No neviem, či som trafil hlavu. Ale však potriafal som trošku. Uško, piercing som mu spravil na ušnicu, trošku po hlave a tieto dva išli úplne mimo. A potom tu máme niečo slovenské, a je to taká slovenská klasika, by som povedal, od spoločnosti Grandpower, a je to vlastne zbraň, ktorá sa volá Casto.
OK. Evžen má v ruke teraz brokovnicu. Pumpovacia brokovnica. Opakovacia brokovnica, takzvaná pumpa. Prvýkrát v živote ideme toto vyskúšať. Ja mám k tomu obrovský rešpekt. Dám si slúchatka. Poď! Čo Enzo? Asi zatiaľ najzaujímavejšie. Má to moc veľký spätný. Čakal som zase väčší, ale cítiš to najviac z tých všetkých zbraní. Hej? Hej, však si videl, že mi ruka uskočila, jak to vystrelilo sa mi, jak som ho spotenul, sa mi zošmykla z pumpy. Ty kokos, okej, okay. Wow. Jak si ho roztrhal. Dobre, k tejto zbraní mám najväčší rešpekt zatiaľ zo všetkých. Dúfam, že to zvládnem a že ma to nepoláme. Ty kokos. Roztrhal ten. Máš ale trafať do bieleho, nie do železa. Dúfam, že som nič nepokazil tým, že zničil som terč, úplne som ho rozbuchal. Ježišmária. Rameno mi vyklepalo aj z l***kou. A najlepší, najviac sa mi ľúbi, keď strelím, prebijem a nabojnica tak vyletí odtiaľ, to je úplne p***. OK, Kalašnikov, Evžen. Že vraj to extrémne dobre, tak som zvedavý. Čo Enzo? Keď to správne držíš, tak tam ten spätný raz dokážeš proste, tak dá sa povedať, že ukorigovať, aby ti... Není to také, jak som fakt že čakal, že mi bude hádzať ruky alebo čo. Fakt je to v pohode, je to fakt v pohode. Kope riadne, z tohto ma už aj trochu boli plece, rameno. Tak som nič nepotriafal, pozri. A však dostal do čela. Takže ideš teraz na ďalšiu dlhú zbraň a tá je Sig Sauer M400 Sport. Neviem, je to fakt zaujímavé. Obidve boli fakt brutálne, je to fakt zážitok. Ktorá viac kopala? Tento AK-čko určite. Toto si necítil skoro, to bolo také, jak tá 9 mm. No Enzo, si ho trošku porobil na tej hlave. Hlavne zbranie som mu dal. Ukáž? Nie, je to vážne? Wow, tak to je jaký. Toto ma najviac bavilo. Úplne, nekopalo to až tak veľmi ako Kalašnikov. Najprirodzenejšie sa mi strieľalo z tohto Sig Saueru, keď porovnám ostatné zbrane, či už krátke alebo dlhé, ktoré sme tu skúšali. Joj, čo to máme? Nakoniec si dáme desert, ako v každej správnej reštaurácii. V tomto prípade Desert Eagle, kaliber 50 Action Express. 50 kaliber, Evžen, ideš prvý na to. Každý jeden dobre. Výstrel? Áno. Dobre, dobre, okay. To som chcel vedieť. Okay. Áno. Wow! Evžen to zvládol, idem si to vyskúšať ja. Dúfam, že si ruky nepolámem. Mám brutálne spotené ruky, ale... Drž to pevne, fakt pevne a... Ideš. Wow! Ty kokos! Hunters Club, a.k.a. výcvikové a školiace stredisko civilnej ochrany a balistiky. Ďakujeme, že sme mohli mať túto príležitosť. Tu sú naše terče, bereme si ich domov na pamiatku. Budeme tapetovať. Vytapetujeme štúdio terčami. Pocity z tohto, a čo by som vám rád povedal, že vaša predstava, teda aj moja predstava o zbraniach z hier a z filmov a zo seriálov sa zmietla zo stola, je to úplne iné. Mega mi to zmenilo pohľad na strelné zbrane, je to fakt nebezpečná vec a mám voči tomu obrovský, ale obrovský rešpekt. Neviem ako ľudská, neviem ako Evžen. Ja som každý deň to robil. Môžeš aspoň raz normálne povedať niečo seriózne? Čo chceš počuť? No, tak napríklad ten zvuk je úplne iný. Však no, mi to skoro vyrvalo uši, aj ten tlak proste cítiš, keď vystrelíš. Je strašne skreslené, keď to aj vidíte. Neviem, oplatí sa to vyskúšať. Musí si to človek vyskúšať, aby vedel, aké to je. Každopádne linky na všetky dôležité veci, ktoré k tomuto potrebujete vedieť, sú dole v popisku videa. Určite si to choďte skúsiť. Zoberte rodičov, zoberte aj kamarátov, hocikoho a zistite, aké to je strieľať zo zbrane. Ak náhodou niekto z vás má skúsenosti so strelnými zbraňami, dajte dole do komentu, že z akej zbrane ste už strieľali.
či ste tiež zmenili názor na zbrane, respektíve či sa vám zvýšil taký ten prirodzený rešpekt k zbraniam. A ďakujem, že ste sledovali toto videjko, respektíve túto humoresku. Čeknite si naše sociálne siete, dajte odber, zapnite si zvonček a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute. O, to super. Áno, Lucka? Ktorá zbraň ťa najviac bavila? Joj, to si už nepamätám.